akurát nám skončil náš pracovný snem strany Hlas sociálna demokracia, ktorý bol mimoriadne dôležitý. Ale aj v tak nepríjemnejšom časti museli sme dvoch našich teraz už bývalých kolegov, pána Migala a Šelitroša, vyhodiť z našej strany, pretože nás bohužiaľ doslova do písmena vydierali. Jeden chcel byť minister vnútra, jeden šéf vojenského spravodajstva, jeden podpredseda strany, mali nárok byť aj podpredsedami parlamentu, bez toho, aby strane akokoľvek chceli pomáhať. A tá pozitívna časť bola tá pracovná časť, kde sme povedali o tom, čo ako Hlas chceme robiť v najbližšom období, v najbližšom roku, ale aj dlhodobejšia výzva. Pre mňa to najzaujímavejšie bola zmena volebného systému, ktorá hovorí o tom, aby v parlamente mali zastúpenie aj naše regióny, aby parlament nebol skupinou bratislavských poslancov, tak ako tomu mnohokrát v histórii bolo, keď takmer polovica parlamentu bola zastúpená poslancami z Bratislavského kraja, pretože Bratislava je dôležité, ale Slovensko nie len Bratislava. Slovensko sú naše regióny.